Ja osobne svoj vzťah k väčšine vnímam prostredníctvom určitého spoločenského nastavenia, ktoré má za následok vytváranie pocitu strachu z netolerancie, neznášanlivosti a istej formy neprijatia. Tento strach sa odráža aj v osobných skúsenostiach, vo vzťahu k ostatným ľuďom, pričom osobitne ma teší, ak sa tieto obavy a strach ukážu ako neoprávnené a keď sa naopak stretnem s pochopením a s prijatím. Práve takáto situácia má potom potenciál prehlbiť vzťahy s týmito ľuďmi, pretože sa tam znásobí aj určitá dôvera v rámci tohto vzťahu. Ja som samozrejme vychovaná za socializmu, keď sme boli, myslím, že všetci vychovaní v tej nejakej miernej averzii voči homosexuálom. A zistila som, že sú všetko úplne normálni, zlatí, talentovaní, nadaní ľudia, ktorí sú prínosom pre spoločnosť, pre mňa osobne. Čiže toto nejak tak postupne mi pomohlo odbúrať všetky tie fóbie, ktoré ľudia môjho veku určite vo väčšine zdieľajú. Myslím, že ma úplne presvedčili o svojej obyčajnosti moji priatelia, ktorí dvaja muži homosexuáli najali si v inom zahraničí náhradnú matku, ktorá jej vynosila 2 detičky. Dnes tie deti majú 6 a 8 rokov a oni sú jedna absolútne harmonická rodina. To mi naozaj dalo pečiatku na to, že sú to absolútne normálni ľudia s takými potrebami, ako my máme, len sú trošku iní, ako sme my.